tu už nedopíšu. Včera som pozeral na internete takýto traktor na John Deere, ale agro. Už máš zapojený? Hej, bol takto v garáde a lama dve cez kolesa a už ho vyprošťoval ťahom na cestu. Tak mi bolo smiešne, keď tu stromy neboli a čo, tak sa trtkam, ľade sa vyvalí monka a tých ťahali. Koľko minút ty môžeš nahrať to ešte? Daj pauzu. Lebo ja